Každý deň dostávajú študenti informatiky nové nápady na zaujímavé projekty. Môžu to byť výskumné projekty prinášajúce inovácie, organizácia konferencií, nákup vybavenia pre zlepšenie podmienok na fakulte. Janko je výskumník na fakulte a už 2 roky nemá poriadnu stoličku. Preto sníva o novej. Kde na to však vziať peniaze? Riešenie je Project Aid. Janko pracuje na výskumnom projekte, ktorý zaregistroval na portáli Project Aid a uchádza sa o podporu. Jeho projekt zaujal manažéra, ktorý je ochotný darovať peniaze. Janko si s príspevkou konečne mohol kúpiť stoličku, ktorá zvýši jeho produktivitu. Podporte výučbu informatiky. Využívajte inovácie, ktoré prinesú podporené projekty. Zaujímite budúcich spolupracovníkov. Investícia do informatiky je investícia do budúcnosti.